Nachádzame sa v štádiu, kedy je už po kolaudácii nového domova dôchodcov s kapacitou 30 miest, kedy sa práve končí zariaďovanie interiérom. Možno je zaujímavé povedať, že tento dom dôchodcov bol financovaný z európskych zdrojov vo výške 4 milióny, že tu nebolo žiadne spolufinancovanie zo strany mesta. Dokonca sme získali ešte dotáciu zo strany Ministerstva práce a sociálnych vecí a rodiny ďalších 100 000 ako príspevok na interiérové vybavenie. Ja len chcem veriť, že naozaj tento dom dôchodcov bude slúžiť našim obyvateľom a už teraz sa teším, pretože vykazuje táto stavba vysoké štandardy, takže myslím si, že ideme s dobou a naši obyvatelia to ocenia. Celá táto príprava trvala nejaké 3 roky a samotná realizácia bola vo veľmi krátkom čase, nejakých 14 mesiacov, takže to svedčí o tom, že dodávateľská firma naozaj bola z tých lepších a kvalitnejších našich novojských firiem. Celý ten administratívny proces do toho spustenia a otvorenia nového domova dôchodcov je veľmi zložitý. Na najbližšom zastupiteľstve schvaľujeme zriaďovaciu listinu, následne musíme požiadať o zaradenie medzi poskytovateľov týchto sociálnych služieb 1. apríla. Kým sa celý tento proces zrealizuje, to bude trvať a následne sa ideme venovať personálnemu obsadeniu a na druhej strane sa ideme venovať obsadeniu zo strany klientov. Je na mieste naozaj poďakovať všetkým, ktorí stáli pri zrode tejto myšlienky, ísť do týchto víziev. My sme pôvodne mali pripravené projekty na 40-miestnu kapacitu, avšak podporované zo strany výzvy z európskych peňazí boli domy dôchodcov o kapacite 30, čiže sme to na poslednú chvíľu museli prerábať. Stalo to nemalo námahy, iniciatívy, tak aby sme pozberali všetky vstupné informácie, aby sme vôbec splnili všetky podmienky k tomu, aby sme boli úspešní. Takže mňa veľmi teší ústretovosť jednak zo strany ministerstva, zo strany konzultačných agentúr a taktiež zo strany úradu a zo strany poslancov, že tento celý projekt podporili.